Milé kolegyne, milí kolegovia, vážené pani učiteľky, páni učitelia, páni riaditelia, pani riaditeľky, ctení rodičia. Štátny pedagogický ústav je tvorcom štátneho vzdelávacieho programu, na základe ktorého si školy už od roku 2008 tvorili svoje školské vzdelávacie programy. V tomto školskom roku maturujú prví absolventi stredných škôl, gymnázií, ktorí boli vzdelávaní podľa tejto dvojúrovňovej tvorby vzdelávacích programov. Končia nám vzdelávanie na prvom stupni základných škôl štvrtáci a na druhom stupni máme 8-akov, ktorí na budúci rok postupia do 9. ročníka a tým sa vlastne uzavrie prvý cyklus implementácie dvojúrovňovej tvorby vzdelávacích programov. Máme množstvo podnetov z praxe, máme množstvo vlastných skúseností, ktoré nám hovoria o tom, čo by bolo potrebné zmeniť, čo by bolo potrebné zlepšiť, čo by bolo potrebné upraviť. Na základe týchto podnetov sa štátny pedagogický ústav rozhodol prikročiť k revízii štátnych vzdelávacích programov a keďže za jednu z najdôležitejších úloh, ktorú sme si pred seba postavili, je tvoriť tie úpravy a revízie v spolupráci s učiteľmi, v spolupráci s riaditeľmi škôl. Rozhodli sme sa, že postupne, ako budeme prechádzať jednotlivými krokmi tejto revízie štátnych vzdelávacích programov, budeme zverejňovať jednotlivé časti a poskytovať priestor na diskusiu, na to, aby sa každý, kto má chuť, záujem a ochotu, mohol podieľať na tomto procese revízie štátneho vzdelávacieho programu. V tejto chvíli otvárame prvú z týchto diskusí. Skôr ako pristúpim k tomu, že vysvetlím, aký materiál sa na diskusiu dostáva, chcel by som vysvetliť celkový rámec zmien. Prečo sme teda k nejakým zmenám pristúpili? V prvom rade preto, že chceme zdôrazniť väčší dôraz, ktorý nové vzdelávanie kladie na zručnosti a postoje žiakov, ktoré by mali tvoriť rovnako významnú súčasť vzdelávania ako všetky vedomosti, ktoré žiakom na svojich hodinách, milí kolegovia, odovzdávate. Viete, že bolo deklarované už pri spustení reformy, že cieľom vzdelávania sú kompetencie, kľúčové kompetencie, predmetové kompetencie. Naším cieľom je trošku viac priblížiť pedagogickej verejnosti, čo pod týmito kompetenciami majú odborníci v Európe a na Slovensku na mysli. Chceme rozpracovať tieto kompetencie do podoby konkrétnych elementárnych zručností a postojov, ktoré by si mali žiaci osvojiť na to, aby kompetencie boli u nich rozvinuté. A tieto špecifické konkrétne zručnosti a postoje chceme rozpracovať do podoby štandardov, to znamená, akú úroveň by mali žiaci na jednotlivých stupňoch vzdelávania dosiahnuť. Naším cieľom rozhodne nie je meniť obsah. Nechceme vás, učiteľov, stresovať tým, že zase vymyslíme nejaké nové tematické celky, že nejaké nové pridáme, že vymyslíme nejaké zásadne iné štruktúry, ktorými by ten obsah bol štrukturovaný. Možno vznikajúce zmeny si určité drobné zásahy do obsahu vyžiadajú. Ale ten najvážnejší, ktorý by sme chceli urobiť, je prispôsobenie rozsahu vedomostí predpísaných štátnym vzdelávacím programom jednak hodinovým dotáciám, ktoré sú v rámcových učebných plánoch predmetom pridelené, a jednak tomu, že chceme, aby ste sa mali čas venovať aj tým spôsobilostiam, aj tým zručnostiam, aj postojom, o ktorých som hovoril pred chvíľkou. To znamená, k určitej redukcii obsahu by malo dôjsť, nie však samoučelne, ale len z dôvodu prispôsobenia hodinovým dotáciám a z dôvodu vytvorenia priestoru pre vzdelávanie kompetenciám.